Juraj Horňák je návrhár, alebo ak chcete, dizajner spoločenských hier. Vy ste vymysleli človek, čo nezlob sa? On to celé vymýšľa, on to celé a Kloučko. To už je otázka, aj vyrába? Áno. Spoločenské hry vyrábate také, ktoré už existujú a vy ich trošičku dokrášľujete, alebo vznikajú pod vašimi rukami aj úplne nové? Aj také, aj také. Ktoré viac fungujú? Zamerávame sa na edukatívne hry a sú to také mapy, vlastne edukatívne mapy, ktoré si skladáte ako pucle. Sú aj menšie, aj väčšie? Sú aj menšie, väčšie, aj najväčšie. A máme takú, že aj menšiu, aj najväčšiu? Máme, môžem ukázať. Lebo chceme ukázať. To vidieť, samozrejme, aby sme sa o tom iba nerozprávali. Jasné. Tak teraz berieme tie menšie. No tam budú košele tri. Zlož si košelu. Zlož si košelku. Dobre, ono je to rozložené, samozrejme. To sú také puzzle, pucle. To sú na pucle. Recyklovateľné. To znamená, že si ľudia Slovensko skladajú, hej? Podľa regiónov, ako majú byť, aby podľa sa dopracovali k celej alebo, mape. No, podľa regiónov alebo okresov môžu si poskladať aj Európu, svet, ale môžu si poskladať, a toto je taká pre fanšmekrov, áno. Môžu si poskladať aj 3D Tatry. Predstav si. A globus východoslovenského kraja? Zaujímavé. To je super. To je dobré. Juraj, ale... Toto ja chcem, nie zajtra. A kde skazí to dáš? Domov. To sú jednotlivé kocky, hej, takto. Aha. A potom je mapa Tatier. A z čoho vlastne sú tie kocky? To je 3D tlač. Aha. To nie sú z kovu, hej, nie sú z kovu. A potom máme ešte... A ešte máme takú zaujímavú hru, volá sa Game of Ur, a to je najstaršia stolná hra na svete, ku ktorej sú známe pravidlá. Game of Urolog. A čím je táto hra najstaršia, čím je táto hra zaujímavá, čo mi dá, lebo ja už som ju dohral práve. Akože je najstaršia tým, že vieme, že sa hrala asi 4,5 tisíc rokov dozadu v Mezopotámii. A to teraz ju nedohrali. Yeah. Archeológovia to našli rozohrané. Robíte aj iné hry, alebo toto je celý ten námet toho, čo vy robíte? No robíme ešte aj také experimentálnejšie hry, také obrovské ušité z látky. A tie sú také keby trošku performatívne aktivity vo verejnom priestore. Juraj, tak máme ju tu. Mm-hmm. Toto je tá mapa, poďte nám to ukázať. Máme YouTube. Tak kľudne si môžete aj vy poskladať, hej. Vidíte, že to je mapa, má tu gombíky a keď trafíte ten správny región, tak vám to pekne zacvakne. A pokiaľ nie, odmena nehráme. Takže nemusí zacvaknúť, keď to bude zlý región, áno? No nezacvakne, hej, napríklad Šariš, tu určite sa niekto v tom nájde. Je to Šariš? No, ale úplne no, náhodou. Tak tu nacvakneme. No, ty tam... A tu cvakneme. Ďoblo, fajne. Ale KK a PP, vidím, že tam je len Tatry, ale tiež to Spiš. No, akože Spiš je to historicky, ale ako moderné regióny sa to berie ako Tatry. OK, dobre. Takže je to edukatívna vec a zároveň aj celkom užitková, lebo keď to poskladáte, máte krásny slovenský koberec. Horny Zemplín, keď to hrajú Angličania, očakávania sú obrovské, potom to je veľké skamanie. Vyzeráme, ako počas druhej svetovej vojne, mapa. No, dobre, toto je naozaj veľmi pekná hra, ktorá vzniká pod vašimi rukami, množstvo iných, na ktoré sa budeme všetci tešiť, aby sme po večeroch mali čo robiť a trošku sa cítili, ak sa bavíme o starších ako deti. Mm-hmm. Ďakujem veľmi pekne, Juraj Horňák je tvorca takýchto hier.